Teda takto, momentálne toto je teda, aspoň si ukážeme, toto je takto vyzerá už publikovaná aukcia, ktorá povedzme týždeň predtým, než začne predbiehať, bude zverejnená, aby sa mohli tí uchádzači pripraviť si svoje ponuky, premyslieť si tú účasť tej aukcii a môžu si tu odsledovať teda, že koľko je ten čas do začiatku aukcie a môžu si pozrieť samotný ten detail tej aukcie, kde teda vidia všetky potrebné informácie, ako je predpokladaná hodnota zakázky, ako je dátum a čas začiatku, dátum a čas konca, teda je tu aj to odpočítavanie toho času. A následne samotný ten text toho obstarávania a všetky podmienky účasti. Potom smerom dole sú tie preddefinované podmienky účasti, sú tam kritériá na vyhodnotenie ponúk v tej aukcii, sú tam dôležité informácie o priebehu elektronickej aukcie, ako je teda to predlžovanie času, prípadne aký je minimálny rozdiel ponúk a samozrejme na záver aj kontaktné údaje. Nič viac v tomto momente v tej aukcii nie je. A teda nikto momentálne aj nevidí ani po začiatku aukcie, kto sa v tej aukcii zúčastňuje a aké umiestňuje ponuky, vždy je vidno len tú najnižšiu. No. Čiže takto vyzerá teda zverejnená aukcia, ktorá ešte neprebieha, čiže momentálne nie je možno samozrejme do nej umiestniť ponuky ani nič podobné. To je až v tom momente, kedy by začala prebiehať, ale tak aby sme nečakali 22 minút, môžeme rýchlo vytvoriť novú. Najmä tam predpokladanú hodnotu zákazky 800 eur. Pozriem si, že aktuálna najnižšia ponuka je 800 eur a ja si poviem, že som to schopný dodať za 780 eur, tak vypíšem hodnotu 780 eur a kliknem na potvrdiť ponuku. Vyskočí mi hláška, či som si naozaj vedomý toho, že umiestňujem ponuku 780 eur. Potvrdím. Vypíše sa mi potvrdzujúca hláška a momentálne je najnižšia cena v aukcii 780 eur. Hardware pre internetovú televíziu dodáva Progma.